Vítam vás u môjho nového videa. Dnes sa nachádzame v príjemnom horskom prostredí, na pokojnom mieste, kde sme objavili túto opustenú kolibu. Táto koliba ponúkala občerstvenie, ale aj ubytovacie služby. No nebol to veľký objekt, nakoľko patril ešte k inej nehnuteľnosti. Do objektu sme vstúpili zrejme cez kuchynku, nakoľko vybavenie v podobe umývadiel, pracovných stolov, kuchynskej linky či elektrickej varnej dosky mi prislúchalo práve k tomuto využitiu. Všimol som si, že sa tam nachádzalo veľa nápisov, ktoré boli v nemeckom alebo v anglickom jazyku. Teda predpokladám, mali zrejme dosť veľa zahraničných turistov. Táto koliba nebola zničená, povedal by som, že je tu skôr taký väčší neporiadok. Samozrejme sme si všimli, že tu už pred nami určite niekto bol, pretože všetky skrinky či police boli prehľadané. Aj napriek tomu nás ale tento objav potešil. Najzaujímavejšia časť v tejto miestnosti bol tento barový pult, ešte s pôvodnou kasou, za ňou je ešte tá klasická veľká kuchynská váha, nejaké tie umelé kvety, ponukový lístok či stará elektronická kalkulačka. Vybavenie už zďaleka nebolo nové či zánovné a predpokladám, že je to tu nefunkčné už niekoľko rokov. Aj napriek tomu sa tu stále nachádzali kamenné obklady, krby, časť nábytku, na strope sú pekné drevené trámy a určite ste si aj všimli, že napriek našej dennej návšteve je tu celkom tma. V tomto momente sa vraciame naspäť von, nakoľko priestory neboli ani malé, ale zasa ani veľké. A nebolo tu toho zas tak veľa, aby som to zbytočne v tomto videu naťahoval. Páčili sa mi ale tie kamenné obklady namiesto dverí a pozeral som sa, či tu ešte niečo zaujímavé nenájdem, no márne. V tomto momente sme už pred objektom, okolo v areáli sú aj tieto chatky, na ktoré sa práve pozeráme, ale ešte pôjdeme na horné poschodie, až tak zajdeme k chatkám. Schody sú drevené a pomaličky sa jednotlivé stupienky začínajú lámať. Musím uznať, že vo vnútri je to viac menej čisté, ale trošku vyprázdnené. Vyzerá, že toto miesto prešlo v minulosti rekonštrukciou, nakoľko je to tu vymaľované, má to tu plastové okná, sú tu čisté toalety. Akorát tie skrinky na chodbách sú tak trošku komunistické. Hasiaci prístroj poukazoval na niekoľko rokov zastaralú revíznu kontrolu, čomu nasvedčuje aj celkový môj dojem z tejto budovy. Je to ale vidieť, že toto miesto ešte nenavštívili vandali, pretože by stačilo poupratovať, zariadiť a s prižmúreným okom hneď aj bývať. Výhľady z okien boli pekné na hornaté okolie, dookola posiate zeleňou. Teda škoda, že daný objekt nefunguje. Myslím si, že počas prevádzky sa tu dalo ísť na turistiku, opekať, zabaviť sa, ale aj oddychnúť, keďže vonku ste našli aj preliezačky, hojdačky, volejbalové ihrisko či ihrisko na menší futbal. Mimochodom, moje informácie spred asi tak 2 týždňov, daný objekt by mal byť aj s hlavnou budovou, ktorú uvidíte medzi mojimi ďalšími videami v budúcnosti, keďže som si to rozdelil, tak už je toto miesto zabezpečené. My sme toto miesto navštívili ešte v lete minulého roku a určite neodporúčam na danom mieste blbnúť, keďže je to už monitorované políciou. Prišli sme sa pozrieť aj medzi chatky. Tie žiaľ už neboli v tak dobrom stave ako koliba samotná.
Jediný nedostatok, ktorý by som osobne videl, je ten, že sa tu vedeli hrať aj deti, avšak terén je dosť nerovný, kamenistý a pri detskom šantení je riziko úrazu prakticky kdekoľvek. To sa potom tá vaša dovolenka zmení na návštevu urgentu a to nechcete. Chatky ale majú základné vybavenie, ako sú skrinky a postele. Teda predpokladám, že hygienu ste potom vyriešili na kolíbe. Ja osobne na výlety podobného druhu mám ale fajn spomienky. Dnes si myslím, sú ľudia v širokom spektre ponúkaných služieb aj celkovo náročnejší na kvalitu a kvantitu, ale pre mňa ako pre malé dieťa bolo takéto ubytovanie v jednoduchých chatkách plné spomienok. Pevne ale verím, že sa dané miesto raz podarí zachrániť. Určite sa prídem zas pozrieť a porovnať si terajší stav s tým budúcim. Teda, ak bude čo porovnávať a ak bude kam prísť. A ako je u mňa zvykom, na záver pridávam zo pár fotografií. Ďakujem taktiež veľmi pekne za váš čas a chcel by som vám poprieť šťastné a veselé Vianoce, bohatého Ježíška, veľa darčekov, hlavne pevné zdravie a verím, že ma budete sledovať aj na ďalší rok, takže vám veľmi pekne ďakujem.